stredu 13. mája v ranných hodinách mohli Levočania v blízkosti Sédrie zaznamenať neobvyklý ruch. Ako informovala riaditeľka odboru komunikácie generálneho riaditeľstva zboru väzenskej a justičnej stráže, kapitánka Katarína Nováková, bola do viacerých väzenských zariadení na Slovensku 12. a 13. mája prostredníctvom elektronickej pošty doručená výhražná správa o umiestnení bomby. V ústave na výkon trestu odňatia slobody v Levoči tak zložky policajného zboru a hasičského a záchranného zboru vykonali, podobne ako v ostatných väzniciach, preventívno-bezpečnostné opatrenia. Súčinnosť poskytla aj mestská polícia v Levoči. Tak mestská polícia ako vykonávala súčinnosť policajnému zboru a hasičskému záchrannému zboru pri preventívno-bezpečnostných opatreniach, pri nahlásení mimoriadnej udalosti vo väzniciach. Naša činnosť spočívala hlavne v zabezpečení uzavretia ulice za Sedriou a chodník pre peších, ktorý je v okolí väznice. Záchranné zložky so psovodmi a špeciálne vycvičenými psami prehľadali budovu s negatívnym výsledkom. Rovnako negatívne skončili aj prehliadky v ostatných väzniciach po celom Slovensku. Vzhľadom na charakter udalosti nebudeme poskytovať bližšie informácie a ani konkretizovať rozsah opatrení, uviedla Nováková. Okolnosti týchto mimoriadnych udalostí sú predmetom prešetrovania príslušníkmi policajného zboru. Obdobnú situáciu zažilo vo štvrtok 14. mája aj niekoľko slovenských súdov vrátane okresného súdu v Spišskej Novej Vsi. V ranných hodinách práve na tomto súde rozhodovala sudkyňa o väzbe pre levočského agropodnikateľa, ktorý bol obvinený z trestného činu neoprávneného nakladania s odpadmi a prečinu ohrozenia a poškodzovania životného prostredia. Pred našim príchodom na súd bol tento evakuovaný a obohnaný páskami. Hovorkyňa krajského riaditeľstva policajného zboru v Košiciach kapitánka Lenka Ivanová uviedla, že krátko po 7 hodine ráno bol do e-mailovej schránky podateľne ústavného súdu v Košiciach doručený e-mail s textom Bomba na súde, bomba vo väznici. Keďže nebolo bližšie špecifikované, o ktoré mesto ide, policajti v celom Košickom kraji vykonali všetky potrebné bezpečnostné opatrenia a do budov súdov boli ihneď vyslané všetky záchranné zložky. Pyrotechnická prehliadka prítomnosť nástražného výbušného systému našťastie nepotvrdila a zhruba po polhodinovej kontrole pokračoval súd v bežnej prevádzke. O 9.00 začalo aj plánované pojednávanie s Petrom K., o ktorom vám prinášame nasledujúcu reportáž.